A nemôže on točiť porno? Ježišmár. Môže, ale nemá čas. Mne by urobil radosť a druhým by ich pobavil. To by mi doma neprešlo asi no, toto. Tak, a je to. To by sme sa fakt zabavili, keby no. Si ty točil porno. No, však... no, ale dôležité je, že ja by som mal radosť. No, by sme videli, koľko tej radosti by si mal. Jak by ti povedali, že otri štarda, teraz daj. Ja myslím, že skôr by bolo pol šiestej by bolo. Problém je, že reklamný break by bol dlhší ako film. Pre Boha živého, ja už som z tohto úplne hotová. Pozri, ak sa teší. Áno, len pri predstave sa teší. A ja som si to predstavoval, ale nie je to bohužiaľ.